Ahoj, moje meno je Petra a dnes ti predstavím tento pohon k invalidnému vozíku. Začnem tým, že súčasťou balenia je aj tento prepravný kufor. Povedzme si na rovinu, letecké spoločnosti dokážu hádzať či už s invalidným vozíkom alebo s pohonom. Myslím, že tento kufor by mohol byť riešením. Stojan je sklopný, aby mohol ísť pohon čo najbližšie k stupačkám. Vďaka modulárnej konštrukcii sa dá rýchlo a ľahko namontovať bez potreby predmontovaných úchytov. Pohon je kompatibilný s vozíkmi s pevným a skladacím rámom. Trošku upresním, len s integrovanou prednou časťou rámu, zatiaľ nie je kompatibilný s odnímateľnými stupačkami. S pohonom som bez problémov vyšla po menšom obrubníku a taktiež aj po nižšom nájazde. Čo ma prekvapilo je jeho váha. Váži necelých 8 kg, takže manipulácia s ním pri cestovaní je naozaj veľmi jednoduchá. Mám slabé ruky a tento pohyb pridávania som zvládla úplne v pohode. Uvoľnila som ruku a nechala pôsobiť gravitáciu. Bubnová brzda je bezúdržbová a bez zvuku. Za to tento klaxón je počuť pekne ďaleko. Takto vyzerá základná obrazovka a máme tu aj šetriaci režim. No a pozri, fešak ako krásne nabieha. Môžeš si nastaviť 3 režimy rýchlosti. A áno, v obchodných centrách by sa malo ísť pomalšie. Nicméne, keď potrebujeme ísť na toaletu, tak 15 km za hodinu je úplne ideálny. Svetlo je fakt silné. Svieti silnejšie než policajti na tvojom výsluchu. Áno, máme tu spiatočku. A čo sa mi veľmi páčilo, je samocentrovací systém. V kombinácii s tempomatom, akože no dobre, takže máme tu veľa informácií, nicméne ešte stále si nám Petra neukázala, ako sa rozkladá. Takže poďme na to. Zabrzdím si vozíček, uvoľním si túto páčenku, druhú páčenku. Teraz prichádza ten úplne najjednoduchší pohyb. Voilà, a pohon je odopnutý. Takto rozložený pohon zabera síce málo miesta, no občas sa stane, že čašník, ktorý ti ide doniesť nejakú tvoju obľúbenú mňamku, sa zahrá na bowlingovú gulu s 2 taniermi v ruke a preletí cez tvoj pohon. Hej, ľudia doňho dokážu zakopávať, takže takto zložený pohon dokážeš dať pod stôl a máš ho úplne v bezpečí. Každá časť pohonu je nastaviteľná a všetko ide tak strašne jednoducho, že som úplne ohromená. Páky na pripnutie pohonu na rám sa dajú donastaviť, aby to išlo príjemnou silou. Áno, ja mám naozaj slabé ruky, takže som potrebovala pomôcť. A premýšľam, čo som ešte nespomenula. Koleso je bezdušové alebo vymeniteľné a na pravom palci je elektronická brzda pre rekuperáciu. Táto verzia pohonu je dostupná aj v ďalších farbách a odporúčam ísť si ho vyskúšať do akéhokoľvek showroomu Letma. Vidíme sa pri ďalšom videu. Bye!